Čaute ľudia, ideme si urobiť ochutnávku tohoto. Je to domáco vyrobené. Urobila som to prvýkrát, takže je to vlastne urobené tak, že som rozpustila 2 nanuky. Dala to do pohára a nechala to rozpustiť. A ideme to ochutnať schválne, ak to bude chutiť. Takže vyzerá to nejak takto. Boli tam 2 a kúkajte, ak tam toho málo je. Takže ideme na to. Niečo mi tu chuť pripomína, ale neviem čo. Nejaký sladký pomarančový džús. Ako mi to tak chutí. Čuchnite. Nádhernú voňu to má. Má to voňu toho nanuku. Čuchnite. Dobre to vonia, že? A z toho urobím sviečku. Je to dobré. Dobre to chutí, dobre to vonia. Urobíme na to ASMR. Ale aj na vodu sa dá urobiť ASMR. Čiže ideme urobiť ASMR. Takže urobila som na to ASMR. Neviem, či to bolo až tak dobre počuť. Takže